Vítám vás z nového TOP 5 videa. Určite máte radi Fortnite a najvtipnejšie na tom tie tance. Keď dáte nejaký vint, dáte nejaký tanec. A preto dneska ukážem TOP 5 tancov vo Fortnite. Po 5. Electro Shuffle. Electro Shuffle je podľa mňa cool tanec. No môžete vidieť, že je cool. Ideš, poď. Poď, ideš. Je to podľa mňa dosť super tanec a radiu by som ho doporučil. No určite niektorí, čo máte, no. Niektorí máte určite aj všetky tance, ale tento. Ideš. Ha. Po 4. Flows. Flows je podľa mňa dosť super tanec, je dosť cool a presnú cenu týchto tancov neviem, hej. Cenu neviem, iba som, no to je jedno. Takže keď uvidíte niekoho tancovať tento tanec zvonku, asi budete vedieť, skadial ho pozná. Po 3. Dvorm. Tento tanec mi pripadá dosť, no. Ako nie aj najlepší. Tento tanec som videl vo veľa videách, ako. Pripadá mi to, jak keď ti mater zoberie ovládač. Toto budeš robiť, keď nebudeš hrať 2 mesiace Fortnite, alebo 1 deň. Po 2. Breaking. Tento breakdance je fakt cool. No veď sa pozrite, aký je mega. Oh yeah. Tento tanec neviem koľko ste, všetky tance. Po 1. Squat Kick. Squat Kick mi pripadá ako najlepší tanec, proste. Z toho videa vedia aj no. Veď prečo? By inak bol na prvom mieste. Je to v podstate ruský tanec miešaný s... No neviem. Ale na prvom mieste musí byť. Keď sa vám video páčilo, dajte like. No, komu by sa nepáčilo. A prípadne odber a uvidíme sa o ďalšom TOP 5 videu. Čus. Kundus.